Slávnostné otvorenie motoristickej show v žarnovickej Castrol aréne bolo prvou oddychovou, ale za to príjemnou chvíľou, ktorú už v tréningoch a najmä v druhej polovici striedalo búrlivé nadšenie vyše 17 000 divákov. Obdivuhodný záujem. Je to také netradičné, u nás sa toto nejazdí a je to prvýkrát takýto povrch trate, takže necháme sa prekvapiť, čo to všetko prinesie. Určite je to zábava, každé zväzenie v pretekárskom aute je zábava. Podobných kúskov, ako predviedol Igor Vlasatý, boli desiatky aj počas pretekov. Každý z takmer 40 súťažiacich autokrosárov, rallyjazdcov či vrchárov prišiel samozrejme dosiahnuť čo najlepší výsledok. V Žarnovici sa však diváci tešili predovšetkým na atraktívny motoristický program, ktorý umocňovali emotívni moderátori, čo sa zasa premietlo vo vynikajúcej atmosfére. Okruh favoritov bol viac menej známy, ale súťaž na snehu a ľade vie s jazdcami urobiť nepredvídané a neovládateľné kúsky. Proste šmíka to ako strašne. To auto sa nechce chytiť o zem, nechce sa to rozbehnúť, takže je to viac menej. Myslím si, že tie závody, pokiaľ tá trať zostane taká, jak je, tak bude to vyložené o nejakých gumách a kúsok toho športového šťastia, alebo teda veľký kus športového šťastia. Karol Šedivý na svojom hráškovo-zelenom Seate Ibiza všetky svoje rozjazdy dvojkoliek vyhral a pre záverečné 6-členné finále tejto skupiny si vyjazdil na štarte zrejme najlepšiu pozíciu pri vonkajšom mantineli. Ale túto výhodu nevyužil. Popri Šedivom boli výbornými partnermi na dramatické zápletky v tesných súbojoch a Jan Beckert na Opli Corsa je na prvej pozícii a Augustín Podhájecký na Škode Fabia. V tesných súbojoch mal vo finále viac šťastia Jan Beckert, ktorý zvíťazil pred Podhájeckým a Šedivým. V Lani sme tu videli krásnu Fabiu ERC, videli sme ju aj v pošramotenom stave, tešili sme sa, že príde tento rok, prečo nie? Bohužel se nám ji podařilo pošramotit opět, když jsme letos připravovali auto na zdejší podnik, tak proto jsme šahli po osvědčeném výkonném eskortu. Osvedčený to znamená, že neostanete divákom nič dlžný napriek tomu, že nemáte Fabiu? Určitě ne, tohle je taky velice výborný auto a doufám si tvrdit, že budu všechny prohánět s tím. Bude mať aj na planejšieho víťaza? Určitě, proto jsme tady. V dramatickom finále štvorkoliek robili Zemanovi súperov troška na Forde Puma a Maďar Zoltán Šimon, vlanejší víťaz autoslajdu. Marek Zeman využil silu šestkového radu Mitsubishi a s prehľadom zvíťazil pred Berešom. Tu mala oťahovka najviac práce. Bez škrabancov sa až do superfinále prepracoval teda Marek Zeman. Samozrejme, že už spomínaný Mitsubishi bol aj tu favoritom číslo 1, ale to, čo možno po očku sledoval v spätných zrkadlách, muselo aj jeho poriadne zabávať. Prvý z možných uchádzačov o prvenstvo Milan Troška už pri štarte zaváhal. V ďalšom priebehu jasne dominoval Marek Zeman. Ale pre divákov však predviedli nevídaný súboj Karol Šedivý a Roman Vlčko. Šedivý, nehľadiac na silu Vlčkovho štvorkolkového Nissana, sa so svojou dvojkolkou ako líška potiahol popri mantineli pred mladšieho súpera, čo zasa ten považoval zrejme za prílišnú trúfalosť. Snažil sa vrátiť na 3. pozíciu, ale sám si privodil invalidný stav svojho vozidla. Takže bez pravej zadnej nápravy návrat na stratenú pozíciu bol nemožný. V superfinále vyhral Zeman a bolo to super. Celé podujatie zážitkom a pozvánkou na Autoslide 2007. Aj vďaka jazdám Jozefa Bereša staršieho, ktorý skončil druhý.